Dobrý deň, na dnešnom videu si ukážeme, ako všetci naši členovia spoločnosti Sirael Cosmetics, ktorí používajú službu Gmail, teda e-mail od spoločnosti Google, ako môžu naše e-maily označiť tak, aby im nechodili do spamu. Spoločnosť Google a služba Gmail automaticky označuje Sirael Cosmetics ako spamera, čo samozrejme nie sme. Takže vlastne sa stáva to, že mnohí z vás nám píšete, alebo keď si dáte napríklad aj zaslať zabudnuté heslo, nepríde vám to do zložky doručené a teda si myslíte, že e-maily od nás vám nechodia, ale príde vám to do zložky spam. Tu si ukážeme, ako vlastne tieto e-maily označíte tak a spôsobíte tým vlastne to, aby vám e-maily od nás vždy chodili do zložky doručené. Takže vidíme naľavo máme menu, prejdeme si dole na ďalšie, klikneme na ďalšie a objaví sa nám zložka spam. Otvoríme si zložku spam a ako vidíte, máte tu e-mail od spoločnosti Sirael Cosmetics. Tento e-mail si otvoríme. Tu som vlastne do e-mailu napísal len jedno slovo, je to skúška. A veľmi jednoduchým spôsobom zabezpečíte to, aby vám e-maily od nás chodili do zložky doručené, a to tak, že hore máte ikonku spam a vedľa nej máte x-ko, kliknete na to x-ko. Vlastne nám vyskočí upozornenie a pýta sa nás, či chceme odznačiť spam. Dáme áno. A keď sa pozrieme do zložky doručené, následne už vidíte, že e-mail, ktorý bol predtým v zložke spam, ktorú sme videli tu dole, po kliknutí na ďalšie spam, tak už máme v zložke doručené. Týmto spôsobom sme odznačili vlastne Sirael a náš e-mail, že je spamer, a najbližšie e-maily, ako vidíte, teraz som si jeden poslal z telefónu, nám príde už pekne do zložky doručené. Vidíte, teraz som si odoslal e-mail a už to mám v zložke doručené. Takže týmto spôsobom si na Gmaile zabezpečíme to, aby nám e-maily od Siraelu nechodili do zložky spam, ale do zložky doručené. Do počutia, priatelia.